Jak se ti podařilo zachránit život malé holčičce? Tak vlastne bol útorok večer, my sme akurát končili náš Sorudo tréning, ktorý máme každý útorok, s tým, že už sme sa všetci rozlúčili, všetci išli k autám, ja som sa teda rozhodol, že ešte pôjdem do obchodu si niečo teda kúpiť, nejakú sváču. No a ako som k tomu obchodu išiel, tak už na semafore, keď sme čakali, tak tam bol vlastne ten pán s tým malým dievčatkom, zase mohla mať asi nejak 11-12, ten pán bol ako výrazne starší a bolo dosť vidno, že k sebe veľmi nepatria, takže ona bola fakt ako pekne oblečené slušné dievča a on bol ako naozaj trhan, feťák a bolo fakt vidno, že k sebe nepatria. Prišla zelená, my sme išli vlastne tým istým smerom, s tým, že ja už som pomaličky mal zabačať k tomu môjmu obchodu, ale furt som si hovoril v hlave, že tu keď niečo mi tu veľmi nesedí a keď to proste ja nechám, tak sa môže stať fakt niečo zlé. No a akurát ako ma to napadlo, tak aj on začínal mať také priblblé reči typu si moc hezká, co máš pod tou sukni, tak to mi hneď ako začalo hovoriť v hlave, že tak toto je úplne normálne. Tak som sa postavil vlastne pred ňu, začal sa jej pýtať, že či ako toho pána pozná a tak. Ona hovorí, že nie, ale že už fakt dlho ju akože v ten deň nasleduje. Tak hovorím, že OK, budeme to musieť nejako vykomunikovať. Najprv teda, slušne sa dostanete naďalej, som počul, tak som to skúsil. A začal som sa s ním baviť, že by si ju mal nechať, že jej to je nepríjemné, vidno, že k sebe nepatria a tak ďalej. On veľmi ho to neukľudnilo, on začal byť práve že agresívny ešte viac a viac, ale mali sme nejakú vzdialenosť medzi nami, tak som vedel, že proste keď nás vybehne, tak to automaticky schytá, lebo toto je úplne normálne. No a tak sa aj vlastne stalo, ak začal zvyšovať hlas, tak vlastne sa k nám vyšprintoval, alebo skôr teda spravil proste fakt rýchle kroky k nám, chcel zautočiť. Tak vlastne technikou zo Soruda hrabošom som ho párkrát trafil, potom som párkrát nafackoval a ak padal, tak som ho ešte stihol kopnúť. Počas toho vlastne sa keby na tej zemi pretočil a začal utekať úplne druhou stranou od nás, takže super, že celé to trvalo asi tak 5 sekúnd a celé to bolo vyriešené, nám sa nič nestalo. Potom sme už iba vlastne zavolali jej mamči, aby pre ňu prišla, aby už nešla sama domov. Ona si ju zobrala, poďakovala a o zo pár minút na to bola vlastne nejaká policajná hliadka, tak som im iba povedal skrátka, čo sa stalo, ako ten pán vyzerá. Zase podľa limitov bolo asi 7 hodín večer, takže úplne som až tak dobre nevidel. Povedali teda, že sa na to pozrú, už neviem, ako to išlo ďalej a tak sa vlastne podarilo zachrániť život malému dievčatku.